Niezlom ukážeme na našich piatich pokusoch, čo dokáže voda a vzduch. Pokus číslo 1. Na tento pokus budeme potrebovať sklenenú nádobu plnú vody, pohár, pingpongovú loptičku a servítku. Pingpongovú loptičku si hodíme do nádoby plnej vody. Servítku si pokrčíme a dáme ju do pohára. V pohári ju ešte upevníme. Pohár so servítkou teraz otočíme a snažíme sa ho dať do nádoby plnej vody ku pingpongovej loptičke. Keď pohár vyberieme, uvidíme, že servítka je suchá. A prečo to tak je? Vzduch obsiahnutý v nádobe zabraňuje vode dostať sa dovnútra a dosiahnuť papier. Preto, keď vyberieme pohár z vody, môžeme sa presvedčiť, že papier zostal suchý. Pokus číslo 2. Na tento pokus budeme potrebovať dve fľaše a nožnice. Jednu fľašu posunieme ďalej od druhej. Zoberieme nožnice a do prvej fľaše urobíme tri vertikálne diery. Budeme sa snažiť ich rozmiestniť rovnako ďaleko od seba. Vidíme, že sa prvá fľaša neliala rovnakou silou. Zoberieme druhú fľašu a urobíme na nej dve horizontálne diery. A druhá fľaša sa už liala rovnakou silou. Prečo to tak je? Voda má hmotnosť a tlačí tak na steny, ako aj na dno fľaš. Preto vyteká z dierok istou rýchlosťou. Táto rýchlosť je väčšia, ak je výška vody nad daným otvorom väčšia. Pokus číslo 3. Na tento pokus budeme potrebovať hlboký tanier, nádobu plnú vody, pohár, zápalky a plastelínu. Plastelínu si zoberieme a prilepíme na spodok taniera. Zoberieme vodu a nalejeme do taniera tak, aby neprelial plastelínu. Ďalej si zoberieme zápalky, jednu si zapálime a dáme ju do takej polohy, aby začala viacej horieť. Potom si ju dáme do vertikálnej polohy a pohárom ju prikrieme. Vidíme, že zápalka zhasla. A prečo to tak je? Pri horení vzniká z kyslíka obsiahnutého vo vzduchu oxid uhličitý, ktorý spôsobuje určitý tlak. Okrem toho sa chvíľu po zhasnutí sviečky ochladí vzduch v pohári. Pri ochladení vzduchu sa zníži jeho tlak a to prispieje k vniknutiu vody do pohára. Pokus číslo 4. Na tento pokus potrebujeme striekačku. Vezmeme si striekačku a piestík vytlačíme nahor. Piestík zatlačíme dole a vidíme, že to ide rýchlo. Piestík si opäť vytlačíme nahor a otvor zatvoríme prstom. Vidíme, že piestík ide veľmi pomaly a kladie odpor. A prečo to tak je? Vzduch sa dá stlačiť. Piesť ho prinúti, aby zabral menší priestor. Stlačenie zvýši tlak vzduchu, čiže silu, ktorou tlačí na steny striekačky a na prst. Piesť sa vráti do pôvodnej polohy, pretože stlačený vzduch má tendenciu roztiahnuť sa. Tlak sa vtedy zmenší. Pokus číslo 5. Na tento pokus budeme potrebovať otvorenú plastovú fľašu a kanvicu s vriacou vodou. Zoberieme kanvicu a vodu nalejeme do otvorenej fľaše. Hneď pod naliatí vidíme, že sa fľaša stiahla. Fľaša zmenila svoj tvar. Prečo to tak je? Vzduch vo fľaši je ľahký a jeho objem sa teplom zväčšil.
po ochladení má nižší tlak, ako je tlak vonkajšieho vzduchu. Preto vonkajší vzduch stláča fľašu. Na týchto piatich pokusoch ste mohli vidieť, aké zaujímavé fyzikálne javy môžu nastať pôsobením vody a vzduchu. Ak chcete, môžete si ich vyskúšať aj doma. Dúfame, že sa vám naše video páčilo.